Ďalší bezďarník. No čo? Ani ja to pánky nemáš. Ja radšej idem do auto, pretože s chudákmi sa nebavím. Minám tie raňajky sú tak dobré, ten hotočik. Ty vole, čo keby som ešte dal ten tacos? No, ty vole, už som plný. Počkaj, čo? Čo? Volajú mi od banky? No dobre. Dobrý, čo sa deje? Dobrý deň, dlžíte 5000 prezidentovi za vaše nevyriadené účty. Príďte ich vyplatiť hneď. No dobrý, tak čo ste po mne chceli? No, dobrý deň, my sme tu prišli vás zavolať, pretože máte nevyriadené účty. Jakže nevyriadené účty? Ja som to s tým pánom prezidentom aj starostom vybavoval. No, v mojom programe mi tu píše, že máte nevyplatené účty v hodnote 3000 eur. To je pre mňa nič. Počkať, tam sa pre kartu. Tu je tá karta. No dobre. A čo ste chceli? Vyplatiť tých 3000 eur pre prezidenta. Veď som to s ním vybavoval, ale dobre. Má tam dokonca hore tiskárnu a to ma aj zaujíma. Dobre, choďte vložiť kartu do bankomatu. Ďalší deň za bezďaka. Ja už ani nemôžem nič robiť. Idem si asi ale popýtať po nejakú prácu, či ma nezoberú. Aspoň dačo. Dobrý deň, ja by som fakt potreboval zamestnať, pretože ako môžete vidieť, som bezdomovec. Určite je to vidno. Ale či by ste nemali nejakú brigádu? Dobrý deň, určite by sme mali, ako... Ja som šéfka, majiteľka, dokonca všetko tu robím, pretože nikto sa mi tu nechce zamestnať. Vidím, že ste prvý, tak mám tu pre vás robotu. Ešte večer na prechádzke milujem. Hej, čo tu zase robíš? Radšej chod do popelnice bývať, nie? No, ja len tak chodím, lebo akurát ma zamestnali a zajtra mám moju prvú šichtu, ale nechcem s vami nič. Dobrý, tak čo ste to dneska po mne chceli? Všimol som si, že neplatíte vaše nájomné posledné 2 mesiace. Za tento prístupok vám zoberieme vašu vilu a vaše auto. Dobre, ale môžem sa ísť aj odsťahovať? Nie, neplatili ste to 2 mesiace. To je ako trest. Čo teraz budem robiť, veď som skončil úplne na nule. Dobrý deň. Dobrý deň. Čo sa vám stalo? Neboli ste vy ten milionár v tomto meste? On bol, no, ale akorát, že pán prezident si povedal, že proste som neplatil čo hre 2 mesiace nájomné a tak ďalej. A odteraz som na nule. Tak ja mám nápad. Ja vám dám, môžete sa ubytovať u mňa v mojom hoteli a pomôžem vám nájsť aj nejakú prácu, brigádu, aby ste sa dali dokopy. Dobre, takže uvedomili si už, že peniaze a lakomosť není všetko? No už hej, no, ako to, že som prišiel o všetko, tak asi už nebudem taký bohatý ako predtým. Možno sa to stane raz.